Celá knižka je o tom, ako hľadá vzťahy táto Miriam a ako hľadá seba. Za trošku zvláštnych okolností, keď sa navracia po 10 ročiach v emigrácii do rodného mesta, do rodnej Bratislavy. To seba hľadanie je o to zložitejšie, že ona si musela vytvárať v priebehu života a aj potom, ako sa vrátila do rodného mesta, vlastne nanovo aj svoju identitu. Zmocňuje sa jej čoraz pochmúrnejšia nálada. A pritom dúfala, že po príchode do tohto mesta sa čosi zmení, že sa jej podarí oslobodiť od všetkého, čo ju roky gniabilo. No nič sa nezmenilo. Je to tak, ako na všetkých doterajších miestach sveta. Aj tu, v rodisku, sa cíti ako cudzinka. Nepochopená, nechápajúca. Druhá svetová vojna, holokaust, rôzne potom zmeny spoločenské a to, že ona vlastne menila krajiny, menila kultúry, nie dobrovoľne ako dieťa, tak to ju vystavilo určitým ohrozeniam. Musela sa cez isté úskalia preniesť. Takže nemala to ľahké. Vlastne išlo mi aj o to, či človek, ktorý nesie v sebe takéto bremeno, musí padnúť, či ten pád, tá rezignácia musí byť konečným výsledkom, alebo, a preto tie hodiny lietania, a preto možno aj trošku komicky pôsobiace scény, kde doslova chce lietať a učiť sa lietať a povie, veď krídla, to je niečo tak dôležité, ako mať strechu, ako mať chlieb, mať krídla. No, a pre mňa otázka vystala. Položí toto všetko tú Miriam? V posledných rokoch žije veľmi osamelo. Napokon takmer vždy sa aj v jej doterajšom živote cítila osamelá. Musí si priznať, že do istej miery to tak bolo aj v detstve, v mladosti. Svetlé okamihy sa však napokon za každým rozplynuli, stratili v tme. Veriť, že sa jej raz podarí uniknúť, bolo ilúziou. Ja som taký typ autorky, ktorá to všetko musí prežiť, takže som si vedela, nie, keď toto sa už prežilo, keď toto sme už prežili, tá Miriam musí dostať nádej. Asi myslím, každá autorka s tou svojou postavou tak žije, že by sa neprekvapila, keby ju stretla teraz na chodbe a povedala by, ale tak toto si mi až nemusela pripraviť, tak až takto si ma nemusela skúšať. Vie, že to nie je iba jej strach, ale aj matkin strach, ktorý v nej opäť ožíva. V takých chvíľach ju prepadajú pochybnosti. Mala sa sem vôbec vrátiť? Čo ak Európe už naozaj nemožno dôverovať? Ak raz zlyhala, všetko sa môže v inej podobe zopakovať. Matku strach pohlcoval, preto tie úniky, najprv do Izraela, potom do Ameriky. Kam by však unikala dnes? Kde by sa ešte dal nájsť pokojný kútik, nenarušaný hrozbami? O tých hrôzach v koncentračných táboroch sa väčšinou píše veľmi rukolapne, veľmi drasticky, veľmi konkrétne. A ja som sa usilovala podať v náznaku, naozaj v náznaku. Domýšľajme si, aké tragédie tam boli, o ktorých sa možno až tak veľmi nerozpráva. Ale ako hlboko sa museli dotknúť napríklad tej Miriam, keď si ona odrazu predstavila, prečo tá matka bola taká, aká bola, prečo chcela silou, mocou tú dcéru vytrhnúť z prostredia rodinného a utekať z Európy. Ona Európe prestala veriť. A odrazu sú dávne veci zase tu, ako by sa čas vrátil. A ona opäť so strachom sleduje, ako sa matka pošepky dohaduje o čomsi s otcom, ako jedného dňa narýchlo balí kufre a ako potom oni dve v ďalší deň nastupujú do lietadla. Nemohla si nevšimnúť, akí boli rodičia nervózni. Takmer sa nerozprávali, len kde tu si vymenili slovko, potichu, so skrývanou podráždenosťou. Ako by to bolo včera, vidí, ako ich otec v letiskovej hale, kde bolo toľko cudzích ľudí, narýchlo jednu po druhej objíme, ako nervózne ich poboská, pery má suché, horúce. Ale mne išlo skôr o ten pocit uvedomiť si, že ja nikdy nie som len ja.
ja nesiem na pomyselných pleciach vlastne skúsenosti, možno bolesti, možno radosti a nádeje aj tých, čo boli predo mnou. Všetci poznáme ten pocit istý, nejakej náväznosti, nejakej reťazovitosti, že si niekedy menej, niekedy väčšmi uvedomujeme, že nosíme v sebe aj príbehy iných, nielen svoje vlastné. Ja som človek, ktorý pozná, ktorý vie, čo je to úzkosť. Ja proste, keď píšem Katarínu, som Katarína. Keď píšem Miriam, som Miriam. Dosť ma to zdolalo, musela som si dať nejakú pauzu. A teraz píšem o jednej absurdnej postave G, no tak trošku som absurdná postava G. A čo je ešte, neviem, či lepšie alebo horšie, oni vo mne ostávajú.